Ponožky a spodné prádlo si meníme každý deň. Zúbky si umývame aspoň 2-krát denne. No kedy je čas na výmenu zubnej kefky? A ako sa o ňu starať, aby nám vydržala čo najdlhšie a bola pritom funkčná a hygienicky bezpečná? Ahojte, ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a dnes si povieme, ako sa starať o nášho ústneho miláčika zubnú kefku. Easy peasy, mechanickú zubnú kefku je potrebné vymeniť minimálne každé 3 mesiace. Taká jednoduchá fintička, aby ste si nemuseli nastavovať pripomienky v mobile. Skrátka, s každým novým ročným obdobím zaparkuje v kúpeľni nová kefka. Dajme tomu, že to bude september, december, marec a jún. Tým pádom v tomto budete mať jasno a nebude sa vám to pliesť. Pravidelná výmena kefky je potrebná z 2 hlavných dôvodov. Opotrebovanie. Po istom čase sa kefka skrátka zničí. Štetiny nemajú svoj tvar, sú roztrapkané alebo začnú vypadávať. Kefka tak nevie dôkladne odstraňovať nánosy plachu z povrchu zuba. Skrátka prestane fungovať ako kefka a funguje už iba ako štetec, ktorým si nanesieme pastu do úst. Kefky sú navrhnuté tak, aby vydržali do plánovanej výmeny. V prípade, že sa vám štetiny ohnú v priebehu niekoľkých dní alebo týždňov, používate nesprávnu techniku čistenia alebo na kefku veľmi tlačíte, alebo ju ohrízate, alebo čokoľvek iné. Nevadí, aj my doma máme zlozvykov viac než dosť. Kefku v takom prípade musíte meniť častejšie. Zúbky sa najefektívnejšie čistia práve končekmi štetín a ak sú rozostúpené alebo vytočené do strán, dochádza naopak k poškodzovaniu skloviny a ďasien, zatiaľ čo povlak zostáva na zuboch. Druhý dôvod sú baktérie. Aj keby kefka vyzerala stále tip-top, je to prostredie, kde sa baktérie radi pomnožia a držia. Tie milujú vlhké prostredie a je to pre nich skrátka živná pôda. Preto je dôležité, aby ste po každom použití opláchli kefku pod tečúcou vodou a nechali ju vyschnúť vo zvislej pozícii. Kefka má byť po umytí voľným okom čistá. Pri viacerých členoch domácnosti je dôležité, aby sa kefky v poháriku nedotýkali a nedošlo k zdieľaniu baktérií medzi kefkami. Samozrejme, kefky si medzi sebou nepožičiavame. Dochádzalo by tým k efektívnejšiemu miešaniu rôznych baktérií a prenášaniu chorôb. Doma zubnú kefku nezakrývajte. Maximálne ju odložte do skrinky alebo šuflíka. Plastové puzdierka a krytky kefiek sú určené len na ochranu kefky pred zašpinením pri cestovaní. Krytka na kefke čosi ako skleník pre rastliny. Vedie to k rýchlejšiemu nárastu veľkého počtu baktérií na povrchu kefky a aj samotnej krytke. Bráni vláknam, aby vyschli, čím sa vytvára ideálne prostredie pre rozmnožovanie baktérií. 3 mesiace na výmenu nie sú fixne dané, sú situácie, kedy kefku musíte meniť skôr, aj keď stále vyzerá dobre. Rozhodne svoju zubnú kefku vymente za novú, pokiaľ ste prekonali nejakú chorobu. Nejde o nič prevratné, jednoducho si do tela nechceme opätovne zaviesť pôvodcu prekonanej choroby. Nie, nestačí kefku iba umyť vo vriacej vode. Takže do kefky zbytočne nehrísť, silno ňou netlačiť, nezakrývať ju, vždy ju poriadne opláchnuť a nechať vyschnúť, no a aspoň raz za 3 mesiace ju vymeniť. To je všetko, prajem zdravé zúbky a vidíme sa pri ďalšom videjku. Aloha! Fúj, mehojúco.